že príde kráľ a knieža, čo získa trón. Ten pocit ho dávno hrial a pomáha kráčať tmou. Len niekoľko rôžkov, niekoľko zím, čo na čele s kráľom izraelským si zem mocnou získať premôže Rím. Ten sen mu bol nádejou. Tak úžasne málo od Boha chcel, tak príšerne hľadal svoj cieľ, že Otci sa díva neuvidel a naďalej kráča tmou. Tme, chlade a bolestiach hľadajú Mária a Jozef prístrešie pre dieťa. Nie však obyčajné, ale pre samého Boha, pre kráľa a spasiteľa. Ak by na naše dvere dnes večer zaklopal niekto neznámy, pohostili by sme ho alebo dali nocľah, a ak by ich bolo viac, 2, 3, 10, slovo služba môže v nás mnohokrát vyvolať pocity podriadenosti a slabosti. A presne takto sa Kristus narodil. Slabý, podriadený, pripravený slúžiť. Nebyť Máriinho a Jozefovho prijatia, malé dieťa Ježiš by ako človek nemal šancu prežiť. Boh sa však spoľahol na nezištnú a láskavú službu od človeka. Nekonečný a všemohúci Boh tak dôveroval človeku, že sa mu dal do starostlivosti. A človek v tomto prípade nesklamal. V Márii a Jozefovi môžeme vidieť ozajstných služobníkov podľa Božieho srdca. Máriina jemnosť a neha a Jozefova odvaha a stálosť je i pre nás ľudí 21. storočia veľkou výzvou vidieť v ľuďoch, ako nás to maličké bezradné dieťa, kdekoľvek sme. Či už v práci, doma, v škole. Všade sme povolaní slúžiť a tým ohlasovať Krista. Naša dobrota a obeta musí byť soľou tejto zeme, kde tak často vládne sebectvo. Čokoľvek ste urobili jednému z mojich maličkých, nie ste urobili. Ti spieva, veď láska
patrí. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný konár. Kráľ všetkých dní a tiež najvyšší vládca, slávnejší nad nebesá. Ponížil sa, prišiel na zem, čo stvoril, stal sa slávy, z lásky k nám. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný konár. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný konár. Dlho očakávaný kráľ sa narodil, Boh prichádza na zem a stáva sa človekom, aby nás oslobodil a vykúpil, aby zmazal naše hriechy, prišiel, aby nám ukázal, ako máme žiť tu na zemi, aby sme raz mohli žiť dokonalý, večný život s ním. Od svojho narodenia nepatrí Ježiš do kruhu tých, ktorí sú mocní a dôležití v očiach tohto sveta. Veď sa nenarodil na kráľovskom dvore, do mäkkej postele, v spoločnosti služobníkov, ktorí mu posluhujú, ale v jasliach v maštali. A práve tento, na prvý pohľad bezvýznamný a bezmocný Ježiš, sa ukáže ako ten, ktorému patrí všetko. V tomto príbehu vidíme pokorné zjavenie Boha, ktorý nám posiela svojho syna z nekonečnej lásky k nám. Pane, Ty si prišiel na svet v tých najskromnejších podmienkach. Naozaj asi nikdy do hĺbky nepochopíme tú obrovskú pokoru Boha, ktorý sa zrieka svojho božského majestátu a stáva sa obyčajným bezmocným dieťaťom. Pomôž nám, Pane, prijať aspoň kúsok pokory, ktorou sa nám zjavuješ, a zhromažďovať si v našom srdci bohatstvo lásky, obety a sebadarovania. Tak, ako si Ty, Ježiš, pre mňa darom, tak sa budem ododnes usilovať byť darom pre tých druhých. Keď tá jasná hviezda z neba zasvietila, vtedy Pánenka Mária syna porodila. Keď ho porodila, tak ho vinula a do mesta Betlehema tam ho uložila. A do mesta Betlehema tam ho uložila.
Keď ho povinula, pekne mu spievala. Hajaj, búvaj, moje Ježiško, a ja by som spala. Hajaj, búvaj, moje Ježiško, a ja by som spala. Ach, mamička moja, či o tom neviete, že som stvoril nebo i všetko na svete. Že som stvoril nebo i zem i všetko na svete. A hľa, anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. I báli sa bázňou veľkou, ale anjel im povedal: Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo sa vám dnes v meste narodil Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete tam nemluvniatko obvinuté plienkami, ležať v jasliach. A hneď s anielom sa zjavilo množstvo rytierstva nebeského, ktorí chválili Boha a volali: Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. A ty jednostný, čože to má?
Nám narodený milosti, daj požehnania a zmilovania hojnosti. Ako ťa ctíme a velebíme na zemi, tak nech ťa večne ctíme srdečne na nebi. Tak nech ťa večne ctíme srdečne na nebi. Zvelebujem ťa, Otče, Pán neba i zeme, že si tieto veci skryl pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich maličkým. V pastieroch nachádzame nádherný symbol božskej lásky a túžby po každom jednom človeku na tejto zemi. Pastieri boli obyčajní chudá i hriešnici a Ježiš prostredníctvom anielov k sebe nevolá tých, ktorí boli možno každý deň v kostole alebo sa celé dni premodlili, ani tých, ktorí boli bohatí či pri moci, ale volá si práve pastierov, volá si hriešnikov, opustených, tých, ktorí sa odvrátili od Boha, ktorí ho nepoznajú, ktorí v sebe živia pýchu, závisť, zlobu, oslovuje všetkých, klamárov, lakomcov, zlodejov, narkomanov aj vrahov. Miluje a volá si úplne každého človeka na tejto zemi. Teba, mňa, nás všetkých, volá nás každý deň, stále znova a znova, prostredníctvom anielov, ktorými môžu byť ľudia okolo nás. Každého pozýva do Betlehema pri malého Ježiška. Každý tam má svoje miesto, každý jeden z nás má u Boha obrovskú cenu a po každom jednom neskutočne túži. Pane, pomôž nám uvedomiť svoju bezhraničnú lásku. Dovolme Ti zohrievať naše srdcia Tvojou nežnosťou a dobrotou. Buďme práve my tými anielmi pre iných, ktorí zvestujú radosnú zvesť o príchode Božieho Syna. Zvesť o Jeho nekonečnej láske a túžbe po nás hriešnikov. Kláňame sa Ti, Ježiško, my jednoduchí pastieri. Hoď si ešte malý, predsa si náš Boh. Ty si náš král, tu Ti nesiem ovečku. A ja Ti zás nesiem šimcice a síra a darujem Ti košky, aby Ti bolo teplúčko na nôžky. Pospiechali do Betlema pastieri, Ježiškovi zahrali na fujari. Sláva buď na výsostiach, sláva buď na výsostiach a pokoj na zemi. Sláva buď na výsostiach, sláva buď na výsostiach a pokoj na zemi. Sklonili sa pred ním ticho pokorne, srdcia svoje oddali mu ochotne. Sláva buď na výsostiach, sláva buď na výsostiach a pokoj na zemi. Sláva buď na výsostiach, sláva buď na výsostiach a pokoj na zemi. Poznali v ňom Mesiáša pravého, z lásky na svet ľuďom Bohom daného. Sláva buď na výsostiach, sláva buď na výsostiach a pokoj na zemi. Sláva buď na výsostiach, sláva buď na výsostiach a pokoj na zemi. Aj traja mudrci spozorovali hviezdu, ktorá im ukázala cestu k Ježišovi. Chceli vedieť, čo táto hviezda znamená, a tak sa tiež vydali na cestu, ktorá ich v jednej chvíli spojila
a tak prišli až k Herodesovi. Dejiny spásy sú plné pozvaní do nových dobrodružstiev. Náš Boh je dynamický. Náš Boh je ten, ktorý pozýva svoje deti do vecí, ktoré sú väčšie, ako sú oni sami. Králi boli pozvaní do jedného dobrodružstva. Nasledovať hviezdu a nájsť dieťa. Nevedeli, ako to celé dopadne. Či náhodou ich cesta nie je jeden veľký omyl. Ale niekde vnútri cítili, že hviezda je znamením niečoho veľkého, čo ich presahuje a chceli byť toho súčasťou. Stavili všetko na jednu kartu, na Božieho syna. Boh i nás pozýva výjsť zo svojej zóny komfortu, kde sa cítime isto a pohodlne, kde sme si istí sami sebou. Ale urobme krok viery. Spoľahnime sa na Neho a nechajme sa viesť Jeho duchom, tak ako boli králi vedení hviezdou. Stali sa súčasťou niečoho úžasného, veľkého príbehu našej spásy, ktorého súčasťou sme i my. Šťastie, zdravie vám prajeme, my traja králi ideme. Šťastie, zdravie vám prajeme, šťastie, zdravie, dobré časy, my zďaleka sme k vám prišli. Šťastie, zdravie, dobré časy, my zďaleka sme k vám prišli. Ďaleka je cesta naša, do Betlema myseľ naša. Ďaleka je cesta naša, do Betlema myseľ naša. Herodes veľký, muž, ktorý si uzurpoval právo moci a ktorého pýcha stála mnohé životy. Podľahol ilúzii moci, ktorá nehľadí na nič iné, iba na právo mať, vlastniť a ovládať. Ako často podliehame tomuto inému? Myslíme, že iba my sme jedinými vlastníkmi našich životov a vlastne nikto nemá právo sa do nás starať. Že iba my sme si sami sebe pánmi a pritom sme spútaní rôznymi hriechmi, závislosťami či zlozvykmi. Naozaj slobodnými nás však robí úprimné priznanie si závislosti na Bohu. Sloboda, ktorá rozniecuje pokoj v našom vnútri a ktorá ničí každý strach. Priznajme Bohu prvé miesto v našich životoch. On je tým naozajstným vládcom a iba v ňom nájdeme pravé šťastie, ktoré je tým, čo každý jeden z nás hľadá. Herodesovi sa nepáčila myšlienka, že má prísť Mesiáš a jeho moc by skončila. A tak potajme vyzvedá, kde sa tento Boží syn narodí, aby tomu zabránil. Choďte a nájdete toho kráľa, potom sa vráte a poviete mi, kde je. Chcem sa mu ísť tiež pokloniť. Mudrci sa vystrojili na cestu a na východnej oblohe sa zase trblietala jasná žiarivá hviezda. Bezpečne im ukazovala cestu až do Betlehema, kde nad stajňou Tam našli Máriu s Jozefom a Ježiška v jasličkách na slame. Padli pred dieťaťom na kolená a kláňali sa mu. Načreli do svojich sedlových vakov a odtiaľ vytiahli dary. Sláva večná, sláva Tebe, Ježiško, Kráľ neba zeme. Príjmi od nás naše dary, ktoré sme Ti s láskou dali. Tu Ti ja venujem mirhu. Ja mám v pokladnici zlato, bo Kráľ neba i zeme je to. Mocný, predsa slabý, na matku je odkázaný. Ja ti nesiem skvostné kadidlo, bo si zvolil náš stav bydlo.
zima prišla, srdiečka nám klesajú, kresťania sa tešia. Dlho sme ťa čakali, teraz zima prišla, srdiečka nám klesajú, kresťania sa tešia. Narodil sa Mesiáš, oslavme tú chvíľu, lebo prišiel spasiť svet a dodať nám sílu. Milý, milý Ježiško, sláva, že ťa máme, za to, že si prišiel k nám, všetci zaplesáme. Milý, milý Ježiško, sláva, že ťa máme, za to, že si prišiel k nám, všetci zaplesáme. Tvojho syna, radosne tu vítame, že si nám ho porodila, tebe vďaky zdávame. Otero si garanta nám priniesla na svet, radujme sa, veselme sa. Radosť veľkú zvestujeme, narodil sa sveta Pán, nedaleko Betlehema, v hlavných jasliach, leží sám, poďte s nami pokloniť sa Ježiškovi malému. Za to, že k nám z neba prišiel, svoje srdcia dáme mu. Počujte, jak na nebesiach anjeli ti spievajú, sláva Bohu na vysostiach, pokoj ľuďom želajú. Niekde tam v diaľke sú srdcia prázdne, oči smutné cestu hľadajú. Niekto tam budí, po svetle túži, kto z nás tam pôjde, ruku podá mu. Zaniesme svetlo všade tam, pre ľudské mone vieria k nám. Nech vás večne zastaví, obslúži k ľuďom prísť prvý. Spoločne máme veľkú moc, za
Stačí dať málo a srdce sa smialo, zanechať stopu v ľuďoch úžasných. Keď už tam prídeš, viac neodídeš, zistíš, že sú to ľudia úžasní. Všade sme svetlo, všade tam, kde ľudské hlavne mieria k nám. Nech nás už vyššie zastaví, odlúči ľuďom prísť prvý. Spoločne máme veľkú moc, za nami stojí mocný Boh. Začína srdce ochotné, on spraví všetko ostatné. Všade sme svetlo, všade tam, kde ľudské dlane mieria k nám. Nech nás už vyššie zastaví, odtúži k ľuďom prísť prvý. Spoločne máme veľkú moc, za nami stojí mocný Boh. Stačí mať srdce ochotné, on spraví všetko ostatné. Myslí to Vianoce na to, že prišiel niekto, kto dejín, že prišiel niekto, kto každého jedného z nás miluje bez akýchkoľvek podmienok. Či sme svetci alebo hriešnici. Prišlo svetlo, ktoré nám dalo nádej všetkým a je na nás, či toto svetlo príjmeme a necháme sa ním milovať. Tie vianočné sviatky poviem vám ktorý krátky. Pán Kristus je narodený, tak nebudeme zarmútení, ale sa mu radujme a sláva prespevujme. To mu bude milé, dá nám sviatky šťastné. Iba jeden víš, jedno prianie mám, len jednu prosbu k jasličkám posielam. Nech zavládne láska a pokoj na svete. Už žiadne slzy, už žiadne obete. Nečakaj na zázrak, keď žiaden nechodí. Tak otvor srdce a nádej sa narodí. Chráň Bože tento svet, nech v ňom už chvíľ znova sa usmejú. Nech láska spája nás, nech pokoj vládne zas a zvony mieru krajinou znejú. Predvianočný zvon neverím zvláštnym snom. Vojny, hriech, bieda, nech sa už zastaví. Objavme to krásne, čo spája všetkých nás. Ešte kým sme spolu,
ešte kým je čas. Slovo raní ako nôž z tej čepele. Vzťahy sú ako zvon z krekej ocele. Chráň Bože tento svet, veď nám už vyjde. A brat s bratom znova sa usmejú. Ich láska spája nás, nech pokoj vládne nás. A zvony mieru krajinou znejú. Láska spája nás, nech pokoj vládne nás. A zvony mieru krajinou znejú. Vinšujem vám tieto slávne sviatke Krista Pána narodeného, aby nám dal Pán Boh zdravia, šťastia a hojného božského požehnania. Na poli úrodu pri dome lásku, svornosť, pobožnosť, aby nám trvala všetkým na večnosť. A čo si od milého Pána Boha žiadame, aby nám dal a požehnal. Pochválen bude Ježiš Kristus. Tak, jaj. No, môžete prísť a nezabudni pohár.